Čo ti zajebalo? Nie, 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 stoj. To je dement. Aha. Aha, pozri sa ani. Čau Reset, asi mesiak dozadu som za tebou prišiel vo fitku sa ťa spýtať, či by si ma neistil a ešte som ani nedokončil vetu a ty si zhukol a prerušil ma, že nyní nedám fotku, ty vychudnutý kokot bez Tesly, nevidíš, že cvičím otravný pičus? Veľmi som bol sklamaný. Nie, to sa nestalo. Babiš nárad. Ja neviem, ty kokot. Ja ne, podľa mňa sú ľudia tak jeblí, že nedajú hlas Babišovi. Komu dávate hlas, vy? Danuše? Počkaj, je tá, na 100% to nemôže vyhrať tá baba. Ak dá tej babi, čo tam máte hlas, tak ste normálne mimáci, ty kokot. Mimáci. Tá je totálna trubidúra. Niekto mi volá. No? Haló, haló. Si blbý nebo co? Wow. Po piči. Čiže to vám zabudol povedať, že sa... Dvakrát mi volalo rovnaké číslo, čiže dvakrát mi volalo. Raz som to zdvihol a baba nejaká stará. Babo, stará pani. A že pán dok... Ani ja som to iba zdvihol, že prosím. A ona, že pán doktor... Že celý deň, alebo od rana, alebo neviem, jak to povedala, že leží na záchode. A hovorím, že hovorím, že máte zlé číslo. Jako pán doktor? Hovorím, že máte zlé číslo. A ona mi zopakovala a povedala mi moje číslo. Ja hovorím, že hej, to je moje číslo, ale to akože není to, kam chcete sa zavolať, že ja som není žiadny doktor. A na druhý deň, dneska ráno čet, o 8 mi volala. A znovu, že pán doktor. A zase čo si? Ja si hovorím, že čo si už blázen? Proste normálne tam niekomu roztrhlo črevo alebo niečo. A mi volala. Pasič? Protože nechal otvorený obchod. On mi už tak dôveruje čet, že mi nechal otvorený obchod. Čo najviac ilegálne si myslím, že ťa urobil? Ja? Ukradal kukuricu. A to väčšinou bolo vtedy nelegálne. Teraz to je zločin, máš za to 10 rokov za kukuricu? 10 rokov za kukuricu, ale píču. Je to, že som ukradol bicykel? A tak to nebola to krádež, ty kokot? Proste nemalo ho tam nehať, rozumieš? Kámoško, ty to sú najlepší. Ja, môžem bolať s tým kladivom k maslu, či nemôžem, ukáž? Ty kod, čo ti zajebalo? Berem mu to ženou? Ty go teraz mu... Ty kokos, jakoby, počúvaj. To absolútne neplatilo. Ty zákerak vyjebaný. Oh, to bol taký oný. Taká pravačka. Uá! Počúvaj, mu zvrtla hlava. Zas. Uá! Už on je furt v bloku. Floyd. Koľko má? Pa! Počkaj, už by ako aj stačilo, nie? To koľko on zniesie? Svinia vyjebaná, tu máš, daj mi tie hodinky. Ukáž? Kokos! Nie, nie, nie. To určite nie. Čiem, že sme dali na sa čoho napiť, chápete? Ja mám takto šoferovať, ty kokot! Niekde sa odviezť nemôžem, lebo hodia domov, čiže som tam bol minulý rok, som ich skúšil do auta a ukradli normálne. Kamaráde, to nie. To je fakt akože nepríjemná traslavica. Ja potrebujem, aby tie idioti išli preto, aby som dokázal vykradnúť ten obchod. Potrebujem mi to vôbec... Čo robí ten autobusár s mojim hovnocom, je dementný? Čo robí ten autobusár? Dobre, čo sem nacúvať, čo sem nacúvať? Ja som ho nezobral? Mne sa tak trase obľa, že mi z toho zlečet obraz. Počkáme na smrče, nemám čo spraviť, bohužiaľ, nesmiem prísť domov. Budeme v nemocnici, aspoň tu budeme na toto auto, takže pohoda.
Nie. Toto nie. Zrovna teraz pri auto... Nie, stoj. To je dement. Počúvaj, čo s tým doteraz? On to zabednil, ten skurvisín. Uňa autobus robí takú naťahnem na nos, ty koko, že si skončil, rozumieš? Si skončil. Ešte kúsok. Kúsok som povedal! Čo prečo mám to v chlave, na si môžete dať preč? Okamžite. Prečo tam je 22, keď to je 23? A nie je to 23, lebo je deň, takže 11. Tu máme nejaké párky. Spoiled pike. Mne si líbí, ak sa nás niečo zeptá a potom čo? Ani nečekáš na odpoveď, ale povieš si sám a ešte blbie. Píšu, jakže blbie, vole. Čo je, prosím? No jasné, určite mi sa kadrevo, kamošku, keď plánujem ukradnúť susera o 10 miliónov doláčov. 13, nie, ty kokot? Čo je? 9. 8. 7. 6. 9. 10. 11. 6. 5. Jak? Co si vůbec vymyslel za ty 4000 subů? Pořád platí moje možnost, že skočíš do Zverimexu, kde si koupíš andulku a pak ji na streamu sežereš. Jasné. Čo je toto vôbec? Na to kúkam. Aha, tu je ten votrelec. Čo robíte? Dívaj sa na neho. Aha, sleduje to. Pozri sa! Počúva, že to možno hodí aj na mňa, ty dementi. Aha, pozri sa ani. A ja chodím do basy, čet. Ja chodím do basy v tejto hre, rozumieš? Čet, kde majú autobusára? Zdravím. Som nový majiteľ autobusu. Počúvaj, čo keď to je tak, že ušiel z mesta činu, alebo ten robil bordel v autobuse, autobus zasar zastavil normálne, rozjebal ho tu a došiel do piče. Doplnky. Na čo potrebuje vlastne benzín? Kto to je benzín? Je to vlastne to pôjde do môjho auta, sa mi dojde, tak? Čo to je? Čo keď ujdem? Basa? Dobre, dokoľko to musím zaplatiť? Jak to musím zaplatiť do chat? Lebo keď kliknem, to mi dá do nuly? Či nedá? Ja sa budem kliknúť. Pán Elan, onko se vääri? Ja, seuraava runo, illan viimeinen runo. Ta sinä kuule... Počkaj, ja som nie vtipný. Chat, počkajte, ja som nie vtipný. Vôbec? Tupý a vtipný rozdiel. V tom prípade ďakujem za... Tupec jak poleno. Jde vtipná v tom streame je chat. Počkaj, takže... Takže ja som ja nerozosmial ani raz, ale chat je podľa teba vtipný. Aha. To nie je ten z obchodu, že nie. Prosím, že to nie je on. To nie som z vinu asi chat. Do piče, bol to on. Zabral som si peňaženku, zaplatím na budúce, dobre? Tak na... Počkaj. To čo je s tým kolesom, chat? To je nejaký čapatý, nie?